Krása. Čistá asi. Ste ten pekáč umeli? A nechali sme to tam. No a dali sa k tomu to? Sa nedal, to bolo úplne zhorené. To by sa potrebovalo preváriť 2 razy aspoň a... Pohodičke. No čože? No, čo ty tu máš? Nie, to tam bolo. To tam bolo, ne? Odkiaľ som to mal? Ja neviem. No, sa tu nám ešte by si povyberal. Možno to na rok dívaj sa. Tu si boli tedy dokedy ty kruhobrane. Ja som ešte posledný domov. Vyťahni to za krvišti. Fanta. Tiger, nemal by si tak piť. Nemal čo? Piť. Prečo? Tak treba šetriť, cvičiť, šetriť si zdravie, posilovať. Jogu valí. Posilovať všetko do piče, to je 20 000, som toho šandára tam jebnul do piče, vraví. Ty koko, on mal 120 kg, vraví, jebol do piče, vraví, jebol, boha, vraví. To máš 2 vodky, normálne daj si ešte aj deca vodky do piče. Kojaký spol, to vraj ty kokot, ja som pýtal, aký spol ma zabijú tam všetci do piče, nohami, rukami, vieš, to sa rozjebe. Vraj do piče nejde, ale tebe si to som chcel do piče, môžeš Železobetón, nie? Som mu jebnul, normálne som mu utrhnul do piče, vrajím, ty kokot, s týmito suchými nevadzi, do piče, daj boha, jeb ty kokot, vrajím, do piče, čo? Tá vodka boha, daj 10 vodky do piče, ty kokot. Fasa. Je to v pohode. Ja som mal malú ruku, boha, ale toto môžeš mláciť do piče, normálne som, boha, tam na tej posilovni trošku, vravím, Krista, boha, vravím, si to utrhnem aj s tými ránnymi spajzákmi do piče. Do piče zachycel. Tak si teda vrieska. Jeba. Ty kokot, tu som To netlačil. viacej únavy, keď teraz... Bohatý jebe tá, daj ešte raz do piči, čo? Jeb do piči. Si ho sundal? 2 razy, ty kokot, jak gacu. Vraj, čo do piče, čo? Pána Boha, môžeš ešte choj si pocvičiť do piče. Do piče.